Podujatie Naše mesto sa koná prostredníctvom zapojenia sa firiem do dobrovoľníckych aktivít v rôznych mestách Slovenska. Je to najväčšie podujatie firemného dobrovoľníctva na Slovensku a v strednej Európe. Tento rok sa uskutočnilo 15. a 16. júna a neobyšlo ani Trnavu. Hlavným cieľom, myslím si, že teda je pomôcť takýmto sociálne slabším skupinám. To viac menej taká dobrovoľnícka činnosť, že teda pomôcť niekomu, kto to potrebuje. Do aktivity Naše mesto 2012 sa zapojili aj zamestnanci z jadrovej elektrárne v Jaslovských Bohuniciach, ktorí zrealizovali myšlienku dobrovoľnej pomoci v detskom domove a útulku pre zvieratá. Už sme tretí rok na takejto akcii a v minulosti teda sme tieto akcie určovali my a tento rok sme prišli k tomu, že sme dali na zamestnancov, ktorí nám priniesli teda niekoľko takýchto návrhov. Máme dve teraz takéto skupiny, kde teda pracujeme. Jedna skupina je tu na detskom domove, druhá skupina je v útulku zvierat. Tu nám máme 13 zamestnancov a tam v tom útulku zvieracom máme 3 zamestnankyne. Všetkých spájala túžba urobiť dobrý čin. Preto neváhali obliecť trička s logom Postavme naše mesto na nohy a pustili sa do práce. Čo ich viedlo k tomuto ušľachtilému skutku, nám už prezradili oni sami. Dobrý pocit z pomoci tým, ktorí to potrebujú. Tak ja si myslím, že musíme si navzájom pomáhať a práve takéto akcie sú k tomu veľmi dobré. Pretože mám dve deti a myslím si, že to je potrebné, lebo dneska, keď bez pomoci sa nejakým spôsobom nedá vôbec existovať, sú také situácie, že treba jednoducho pomôcť. Je málo takých ľudí, ktorí sú dneska ochotní pomôcť, a preto som sa pridal k tým, ktorí sú ochotní. Dobrá nálada, nejaké také odhodlanie, pomôcť, robiť dobrý skutok. My už viackrát chodíme z atomových elektrární pomáhať deťom, detským domovom, do takých domov, kde sú trieznené deti, trieznené mamičky. Je to pre nás podsta, že môžeme pomôcť vo vlastnom zapodník. Sme tu ako ženy, matky, ktoré máme deti a pre nás je to samozrejme vec. Chodím tiež na túto akciu už viackrát, takže mám akože, som rada, že teraz sa tomu môžem zúčastniť a takýmto spôsobom zapojiť sa. Ale tak ja bývam tu v tomto činžaku, tak ja som tak videla, že tu im chýba ten plod na tretí, tak som navrhla, že by sme teda mohli sem ísť a sa to podarilo, vybrali môj typ. Najväčšiu radosť zo skrášľania prostredia detského domova mali pochopiteľne deti. Nemusíme my to robiť, že máme teda voľno, môžeme si robiť svoje povinnosti a sme radi, že niektorí sú aj takí ľudia, ktorí nám chcú pomôcť. Je super, že ľudia sa zaujímajú o takéto veci a nielen o také, že by sedeli pri televízori alebo tak. Páči sa mi, že nám došli pomôcť vymalovať ploty. Nielen deti si vážili prácu ľudí, ktorí prišli vo svojom voľnom čase a pridali ruku k dielu. Dnešný deň je pre detský domov veľmi významným, pretože sa tu začali práce v rámci rekonštrukcie oplotenia a úpravy areálu detského domova. Najhlavnejšie je to, že detský domov nemusí tieto akcie financovať. Máme ich vlastne tieto akcie zaplatené prostredníctvom elektrárni NL, ktoré sú našim veľmi významným sponzorom. Dnešný deň sa sem dostavilo 15 ľudí, ktorí pracujú ako včeličky a budeme to mať veľmi krásne a zušľachtené. Dobrovoľníci opäť raz ukázali, že spojením síl dokážu pomôcť tam, kde sa to najviac žiada.